Nikdy som nedopustil, aby škola stála v ceste môjmu vzdelaniu. Za 20 rokov budeš viac sklamaný z vecí, ktoré si neurobil, než z tých, ktoré si urobil. Strach zo smrti je následkom strachu zo života. Človek, ktorý žije naplno, je pripravený zomrieť kedykoľvek. Človek, ktorý nečíta knihy, nemá žiadnu výhodu oproti tomu, ktorý nevie čítať. Váš nepriateľ a priateľ spolupracujú na tom, aby ranili vaše srdce. Jeden vás ohovára a ten druhý vám tie ohováračky donáša. Zajtra zmením svoj život. Včera som to chcel urobiť dnes. Nikdy nedovoľ, aby sa pre teba stal niekto prioritou, pokiaľ si ty pre neho len jednou z možností. Do neba sa ide vďaka milosti. Keby sa tam išlo podľa zásluh, dostal by sa tam tvoj pes a nie ty. Najviac strachu som si v živote prežil kvôli veciam, ktoré sa nakoniec nikdy nestali. Človek je ako mesiac, má svoju temnú stranu, ktorú nikomu neukáže. Nikdy nehovor pravdu niekomu, kto si ju nezaslúži. Dva najdôležitejšie dni vo vašom živote sú deň, kedy ste sa narodili, a deň, kedy zistíte prečo. Umenie napredovania spočíva v tom, že začneme. Daj každému dňu šancu, aby sa stal najkrajším dňom tvojho života. Na svete sú 3 druhy správ. Pravdivé, pravdepodobné a nepravdivé. Pravdivé sú výsledky športových zápasov. Pravdepodobné sú predpovede počasia a nepravdivé všetky ostatné. Kedykoľvek zistíte, že ste na strane väčšiny, je čas zastaviť sa a pouvažovať. Jediný spôsob, ako si uchovať zdravie, je jesť, čo nechceš, piť, čo nemáš rád a robiť, čo sa ti nepáči. Buďme radi, že existujú blbci, bez nich by sme nemohli vyniknúť. Rozdávať rady je zbytočné, múdry si poradí sám a hlupák aj tak nepočúva. Je lepšie nechať ľudí myslieť si o vás, že ste hlupák, a potom otvoriť ústa a odstrániť všetky pochybnosti. Dospievanie je čas, keď sa človek čuduje, ako takí nemožní rodičia mohli mať také skvelé dieťa. Správne slovo môže byť veľmi účinné, no nejaké slovo nie je také účinné, ako mlčanie v pravej chvíli. Máme radi ľudí, ktorí povedia priamo, čo si myslia, za predpokladu, že si myslia to isté, čo aj my. Človek, ktorý mal smolu, má skoro vždy šťastie, že to s ním nedopadlo horšie. Nerozprávajte všetkým okolo seba, že vám svet dlží lepší život. Svet vám nedlží nič. Bol tu totiž skôr ako vy. Umenie starnúť spočíva v tom, urobiť z konca nášho života obdobie šťastia. Zo všetkých tvorov, ktoré Boh stvoril, sa len jeden jediný nemôže nikdy stať otrokom. Je ním mačka.